Záverom tej diskusie, ktorú ste včera mali, bol vlastne mandát pre Európsku komisiu, aby pracovala na nejakom toolboxe, na nejakých opatreniach voči Číne, ktoré by dokázali vybalansovať tie... Jeden premiér to povedal presne, že musíme odmietnúť protekcionizmus, ale potrebujeme protekciu, teda ochranu. My sa musíme chrániť. S tým ja súhlasím. Ale tá ochrana nemôže byť v nejakých umelých prekážkach. Tá ochrana musí byť v tom, že budeme lepší a šikovnejší. Ja som za takúto férovú súťaž. Nech vyhrajú lepší a skúsenejší, a nie podvodníci. Takže takú istú filozofiu zastávam aj pokiaľ ide o vzťah k Číne. Znovu, vláda Slovenskej republiky si váži veľmi dobré strategické vzťahy s Čínou. Myslím si, že na Slovensku prebieha významná investícia, či už ide o baterkáreň v Šuranoch, nakoniec Volvo je v čínskych rukách, ktoré sa dnes stavia vo Valalíkoch pri Košiciach. Máme záujem s Čínou spolupracovať ďalej. Myslím si, že sme pomerne veľa dosiahli. Máme bezvízový styk, pokiaľ ide o cestovanie našich turistov. Prudko stúpol počet ľudí zo Slovenska, ktorí sa zaujímajú o Čínu. My chceme ďalej rozvíjať naše vzťahy, samozrejme rešpektujúc plne naše povinnosti a záväzky, ktoré máme ako členská krajina Európskej únie. Čiže áno, buďme šikovnejší, lepší a ja predpokladám, že toto je úloha Európskej komisie, aby prišla s nejakými návrhmi, ako byť lepší a šikovnejší. Ale ak sa pozriem na hliník, tak som trošku pesimistický.